Zdravím vás ľudia zlatí, ja sa teraz nachádzam v podstate horách, ktoré sú okolo Kuska. Celé Kusko je vlastne obkolesené horami. Je to vlastne také údolie. Odtiaľ to úplne nevidno, môžete to vidieť na niektorých tých videách predošlých. No ale tuto za mnou je vlastne chrám opíc. A je to jeden z chrámov, ktorý je otvorený, je to otvorená turistická atrakcia, ktokoľvek sa môže ísť. A sú tu ešte pozostatky jednak stien, ale jednak ako obetných miest. Ľudia tu ako voľne chodia, ja som to tiež teraz ako chodil. A v podstate, keď sa na to tak pozerám, tak je to maximálne prirodzené, že vlastne na vrcholoch údolia, na vrcholoch hôr, ktoré obkolesovali údolie menom Kusko, tak vlastne boli chrámy a obetné miesta. A celé to Kusko je vlastne tými horami obkolesené a jak keby tieto silové miesta ho nejakým spôsobom ochraňovali a úplne to podľa mňa, keď sem človek príde, tak úplne cíti taký pocit, že ho to až samo ako nabáda k tomu, aby ako vybehol na tú horu a zapálil tam oheň alebo pomodlil sa k niečomu alebo vydal nejaký zámer. Tak si myslím, že je to absolútne prirodzené, že to ľudia robili a robili to vo veľkom. Postupom navštívim ešte nejaké ďalšie chrámy, tam hore vyššie je potom chrám Luny. Takže sa teraz dostali trošku vyššie. No a takže toto je jeden z tých chrámov teda. Je to fakt ako zaujímavé miesto, je to príjemné miesto pre mňa si sem sadnúť. A dovolím si povedať jedno také malé prirovnanie, že vlastne toto údolie Kuska, že tu vám ukážem jeden objekt, kruhový objekt, kde bolo na 100% nejaký oltár. No a dovolím si hodiť jedno malé prirovnanie, že vlastne toto údole mi pripomína normálne údolie v Liptovskom Mikuláši. To je Liptovská kotlina, ktorá obkolesuje Liptovskú Maru a zo všetkých strán sú hory. A dovolím si dokonca hodiť jeden taký predikát alebo myšlienku, že je dosť možné, že za starých časov, starých Slovanov a starých Keltov boli aj celé naše údolia obkolesené rôznymi takýmito obetnými miestami a rôznymi chrámmi a proste, kde sa palili ohne a robili oslavy. Jeden taký maličký pozostatok je vlastne pevnosť Havránok, alebo proste obydlie, osadisko Havránok. Ja tu skáčem jak opica. A je možné, že tých ako miest bolo viac tých obetných. Ale ešte som vám chcel ukázať tieto kamenné, pozrite sa, toto je úplne vyhlbané, to proste úplne to není náhoda. A Boh vie, jak to vlastne robili, či to sú doteraz ako z teórie, jak to vlastne tí Inkovia boli schopní spraviť túto. A potom ešte som vám chcel ukázať jednu jaskyňu. Takže, ešte jednu jaskyňu, takto vyhlbanú. Kameň, toto dole. No tu sa dá sadnúť a verím, že tu chodia proste mladí ľudia, mladé páry zalúbané. Dneska už ten inkský duch ako v meste už je ako v inej pozícii ako kedysi. Takže ľudia, len to som chcel, to je to, čo mi napadlo. Lúčim sa zatiaľ s vami z chrámu opíc. Tak ľudia Boží, dostal som sa do chrámu Mesiaca. A v podstate už z tých pozostatkov moc nezostalo. Je to skôr také ako nejaké malé hradište u nás. Také proste ako vystúple na skale. Ale ukážem vám takto ako panorámu. Dole sú skôr ako nejaké vykopávky, čo som môžete vidieť nejakých ďalších videách. No a v podstate, keď sa človek nad tým zamyslí, tak na tomto mieste, keď to preženie, tak kde hodíš šúter, tak je posvetné miesto. A fakt proste okolo Kuska je proste milión rôznych rozpadlíšť a proste rôznych útvarov a ďalšie ešte potom uvidíme. Tak ľudia, ďalšie posvetné miesto, kde bol nejaký chrám alebo proste miesto, kde sa uctievali bohovia a prírodné spirity. Inak na chráme Luny, potom čo som dotočil video, tak som tam stretol nejakú grupu ľudí. Niektorí boli z Peru, z Venezuely a z ďalších miest. A prišiel tam policajt, nie? A prvá otázka bola, že či tam ako nehúlia trávu. Že ako tabak sa tam môže húliť, ale tráva nie. Takže som nejak pochopil, že na týchto rôznych proste posledných miestach dneska
jak som povedal, tá spiritualita už trošku odišla. Ale niečo tam ľudí priťahuje na tieto miesta, no a občas tam ľudia chodia asi aj chlastať a voliť trávu, no však jak u nás podobne. No a tiež čo som sa dozvedel, že hulenie trávy, že je vraj ešte jak tak v pohode, keď to robia miestni, ale keď to robia turisti, takže vraj sú policajti strašne striktní. Je zaujímavé, že čo sa týka trávy, tak proste sú na to vyhrotení, ale na trhu dostanete veci ako ayahuasca, San Pedro, Bufo alvarius, Cambo a tak ďalej. Takže ešte ak sa mi podarí, tak to natočím to na video potom trh. Ľuboži, stojím tu na skale, kde je vlastne taká rezidenčná oblasť Kenko a za mnou je vlastne i to archeologické nálezisko, kde pojem zajtra. No akože kebyže chcem, tak tam behnem, lebo plod je tam úplne na jednej strane neexistujúci. Takže jak u nás, jo. Keď chceš, keď vieš, tak chceš. Proste v noci by som tam vliezol, ale zase by som nič nevidel. Ale čo som chcel ukázať, je dom, kde presne bývam teraz. Airbnb. A tam úplne hore na tom kopčeku. A je to fakt paráda, čistejší vzduch, ako keby som proste bol z Kúska, keď som prišiel, tak som bol v nejakom hosteli, takže to je.